Hľa, toto bola neprávosť Sodomy. Pýcha, sýtosť chleba a hojnosť bezstarostnosti u nej i u jej dcér a ruky biedného a chudobného neposilňovala. Povyšovali sa a páchali ohavnosť predo mnou a preto som ich odpratal tak, ako som videl, že je spravodlivé. Mnohí považujú Bibliu za knihu plnú mýtov a rozprávok. Ak patríte medzi nich, odporúčam vám sledovať tento dokument s otvorenou mysľou. Niekoľko kilometrov od Mŕtvého mora sa dnes stále dajú nájsť pozostatky a ruiny zničených miest opísaných v Genesis 19. kapitole. Aj keď miestni považujú tieto pozostatky za pieskové duny spôsobené 3500 ročnou dažďovou eróziou, archeológovia ako Ron Wyatt a Jake Wilson v 90. rokoch 20. storočia v tejto oblasti objavili evidentné človekom vytvorené stavby. Stále tu možno nájsť útvary, ako sú staroveké domy, brány, chrámy či sochy. V týchto objavoch sa ukrývajú informácie, podľa ktorých môžeme rozpoznať, že tieto ruiny sú staroveké mestá Sodoma a Gomora. Pripojte sa k nám pri odhaľovaní tajomstiev týchto ruín. Pohodlne sa usaďte a vychutnajte si túto scenériu. Pozývam vás na expedíciu. Mesto je svetlejšej farby ako okolitý terén, vďaka čomu je ľahké ho spozorovať na veľkú vzdialenosť. Keďže mesto bolo zničené ohňom, celá oblasť mesta je pokrytá týmto bielým popolom a vrstvami skameneného materiálu. Po celom meste môžeme nájsť nespočetné množstvo nezvyčajných točitých útvarov. Toto nazývame tepelná ionizácia, pri ktorej sa atómy priťahujú a odpudzujú a vytvárajú túto neobvyklú vírovitú kresbu. Tento proces nastáva, keď teplota dosiahne viac ako približne 3300 stupňov Celzia. Kvôli extrémnej teplote môžeme na boku stien nájsť rozstavený materiál. Ako vidíte, tu za zikuratom sa nachádza dokonca aj schodisko. Nebolo použité už 3500 rokov. Teraz ho použijem znova.
Tu je sloní keľ a oko. Útvar o veľkosti slona, možno socha, ktorá bola v ohni úplne zničená. Pozrite sa na to. Nie je to úžasné? Tu všade boli starodávne ulice. Ďalšie ulice. Poďme ďalej. Tam môžete vidieť jaskyňu, ktorá bola možno vstupnou bránou. Plochý strop. Všade dookola môžeme vidieť hradby mesta, ktoré sú dosť vysoké. Tu sa dá jasne vidieť starodávny múr. Tu vidíme sadrovec. Tu je žltkastá farba. Všetko toto sú zvyšky síry, ktorá tu padala. Opäť ďalší múr. Ktorý bol spálený. Počnúc odtiaľto, sa tiahol tadiaľ až sem. A tu môžeme vidieť 90-stupňový uhol a múr potom pokračuje ďalej. Aj tento múr bol zničený ohňom. Môžete tu vidieť časť múru, ktorá má na sebe síru. Páchne sírou. V tej dobe sa mestá stávali z vápenca. Vápenec v kombinácii so sírou pri vysokej teplote za sebou zanecháva tento veľmi unikátny prášok, ktorý leží pod povrchom mesta. Tento biely sneh je všade. Všade v celej oblasti. Nazýva sa síran vápenatý. Vytvára sa, keď teplota presiahne 250 stupňov Celzia a zanecháva takýto popol. Teda je to síran vápenatý a nachádza sa tu všade. A ako vidíte tu, práve sme našli nejakú síru. Dá sa rozoznať, lebo je žltá. Je ich tu viac. Pozrite sa na to, priatelia. Toto je kúsok síry. Vyberieme ho. Tu vidíte tú žltú farbu. A pekne vonia. Pozrite sa na to. Vidíte to? Síra je tu všade. Aj tu. Lebo v Biblii sa píše, že síra doslova pršala. Je všade. Je to napršaná síra, priatelia. Takže stále môžete prísť do dnešnej Gomory a stále nájdete takúto síru. Je všade v okolí, pretože Biblia hovorí, že na celú túto oblasť pršal oheň a síra z neba. Na rozdiel od bežnej síry, táto bledá biela forma síry sa nachádza len v ruinách Sodomy a Gomory.
Nemožno ju nájsť v žiadnej sopečnej oblasti ani v žiadnom múzeu minerálov. V súlade s popisom v knihe Genesis, geotermálna aktivita v tomto regióne nebola nikdy zaznamenaná, takže tieto sírové hrudy nemôžu pochádzať zo sopečnej erupcie. Ako vidíte, tu je stavba oblúkového tvaru, kde môžeme nájsť síru. Všetko, po čom kráčam, je čistý popol, totálne dehydrovaný. Tu vidíte početné kúsky síry. Skúsime priblížiť záber a jednu z nich zapálim. Sírové hrudy sú veľmi horľavé, pretože pozostávajú z čistej síry. Vdychovanie dymu z tejto horiacej síry spôsobuje extrémne podráždenie pažeráka. Síra, síra, síra a síra tu. Je to ako malá guľa so škrupinou. Iba jeden dotyk. Ani som nevidel síru na svojom prste. Pozrite sa na tento pľusgier. Bolo to také horúce, že sa to nedá opísať. Zikurat. Hruda síry. Wow. Pozrite sa na to. Pozrite, čo mám v ruke. Je to najväčšia hruda, akú som tu našiel, na tomto mieste, čo bol staroveký chrám. Tu je vchod, ale vidíte, že všetko sa rozstavilo. Všetko je rozstavené. Pozrite sa na veľkosť tejto hrudy. Také sú všade. Vidíte ten symetrický tvar? Poďme naň hore. Ó, vyzerá to úžasne. Ľahko sa tu chodí, lebo je to iba popol. Samý popol. Vidíte? Tu sa prepadol strop. Pozrite sa na to. Prepadnutý strop. Toto je stred údolia. Ok,
Keď sa pozriete tam, uvidíte akúsi hranatú stavbu. Táto stavba bola jednoznačne vybudovaná na ľudsky vytvorenej vyvýšenej plošine. Tu nachádzame útvary, ktoré vyzerajú ako 12 metrov dlhé sfingy, iba podľa pyramídového tvaru. Pórovité kamene. V porovnaní s bledou farbou okolitej krajiny tu vidíme početné kusy spálených kameňov. Zdá sa, že tieto kamene sa nachádzajú v konkrétne cielených oblastiach miest. Vidíte? Toto je znova Síra. Je všade. Toto všetko je Síra. Sírové kamene, ktoré zhoreli. V protiklade k týmto. Vidíte? To všetko sú spálené kusy Síry. Pod nimi vidíte, že sú spálené. Na všetkých je čierny popol. Ako vidíte, tieto kamene sú všade. Toto bol Boží hnev. Boží hnev dopadol na celé toto mesto a nikto neprežil. Podobne ako sa dialo vo dňoch Lotových, ľudia jedli, pili, kupovali, predávali, sadili, stavali. Ale toho dňa, ktorého Lot vyšiel zo Sodomy, dal Boh, aby pršal oheň a síra z neba a zahubil všetkých. Takisto bude aj toho dňa, ktorého sa zjaví Syn človeka. Toho dňa, kto bude na streche a jeho veci v dome, nech neschádza, aby ich vzal. A ten, kto na poli podobne, nech sa nevracia späť. Pamätajte na Lotovú ženu. Ktokoľvek by sa snažil zachrániť svoj život, stratí ho. A ktokoľvek by ho stratil, zachová ho. Hovorím vám, že tej noci budú dvaja na jednej posteli. Jeden bude vzatý a druhý zanechaný. Dve ženy budú spolu mlieť. Jedna bude vzatá a druhá zanechaná. Dvaja budú na poli. Jeden bude vzatý a druhý zanechaný. A oni sa opýtali, kde, pane? A on im povedal, kde bude telo, tam sa zhromaždia aj supy. Keď Abraham prosil za mestá tejto roviny, Boh povedal, že ich nezničí, keby v nich bolo 10 spravodlivých duší. Avšak iba Lot, jeho manželka a jeho dve céry boli nájdení ako spravodliví. Boh odsúdil mestá Sodoma a Gomora na záhubu, obrátiac ich na popol, aby dal výstražný príklad toho, čo príde na bezbožných. Ježiš povedal, ako bolo vo dňoch Lotových, tak isto bude, aj keď sa zjaví Syn človeka. Uniknete prichádzajúcemu súdu?
Abraham sa pozrel na toto miesto a videl, že horí ako pec. Žiaľ, aj napriek takýmto dôkazom pred očami, niektorí budú radšej ignorovať alebo jednoducho odmietnú realitu Božieho súdu. Ježiš povedal, ak má niekto uši, aby počul, nech počuje. A ak má niekto oči, aby videl, nech vidí. Niektoré naliehavé otázky stále zostávajú. Prečo táto oblasť nie je dôkladne preskúmaná? Alebo prečo táto lokalita nie je vyznačená ako turistické miesto? Aj keď na tieto otázky možno nikdy nedostaneme odpoveď, som presvedčený, že tieto dôležité informácie treba povedať svetu. Chcem tento dokument ukončiť pripomenutím toho, čo povedal Ježiš v Evanjeliu Jána 3. kapitole. Ak sa niekto nenarodí znova z vody a z ducha, ak nebude činiť pokánie zo svojich hriechov, čo znamená odvrátiť sa od nich a prosiť Boha o odpustenie, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. To nie sú moje slová, ale Ježišové slová. Najprv musíte činiť pokánie, musíte sa odvrátiť od svojich hriechov, musíte požiadať Boha o odpustenie a už nikdy sa nevracať k týmto hriechom znova a potom sa umiete vodou krstom. Ak sa rozhodnete zanechať tieto hriechy, odovzdať sa Bohu a byť umytý, Boh vám odpustí všetky vaše hriechy. Nie preto, že si to zaslúžite, ale kvôli jeho milosrdenstvu a jeho láske. A preto Ježiš je úplne iný, než akékoľvek iné náboženstvo. Žiadne náboženstvo nás nemôže zachrániť. Od Boha nemôžeme nič získať svojimi zásluhami. Je len jeden spôsob. Na zem prišiel jeden muž. Sám Boh prišiel v tele, aby nám odpustil naše hriechy, aby na seba vzal hriechy sveta. Ak sme pripravení pokoriť sa a požiadať Boha, aby nám odpustil, máme od Neho prísľub, že to urobí, a dá nám večný život.